za ruky, ktoré pohľadia, za bosk, na dobrú moc a obetovať, s ktorou sa o svoje deti staráte. Dnes sa k vám dostane pár milých slov od vašich najbližších, kvietok a malý darček na pamätku. Vaše deti na vás mysleli už dávno pred týmto slávnostným okamihom. Teraz vám ukážu, ako veľmi vás ľúbia a nikdy nezabudnú, že ste tu boli pre nich. Nech sa teda rozvinie naša kútica kvietok za chvíľku miery k vám a pre vás. Ako prvý prichádzajú žiaci v 3. triedy s básňou Mama. Pod vedením pani vychovateľky Sadloňovej pripravili literárno-dramatické pásmo, ktorým chcú poďakovať mamičkám za ich lásku a obetavosť. Mal som krásny zverinec. Vstúpil som však na klinec. Kým som klinec ťahal z nohy, môj zverinec dal sa v nohy. Kým som v klinci spoznal kvet, bol zverinec už honec. Poďte sem a idem. Kohút letel do vysokých statiek. Tam ho chytil jeden inštalatér. Primontoval si mu na vodovod, nekykyríka už nemá vodovod. Ubohého krokodíla pohápili v pôchodu. Teraz na ňom drevo kýka, dubové kúkové. Poďte sem. Hada ho polapili po prade. Kropianím sa vkorazili jazdí v záhrade. Matička, sem. Až sem. Zatúlame mačičky, chytil cukrár v novom sade. Vytrhal im jazyčky a zalial im čokoláde. Nešikovný ješ, dal sa ti vytrhať. I si ho necháme pustiť. Zimou, ráno,
Starka, zvolal, idem domov s opicou. Motýle, toho polakila černomorská flota. To úbohé pávie oko ledva stihlo mrknúť. Už kapitán pil 100 rokov, ostro voda s ním krv. Najlepšie sa pohodilo žove. Venírskej hore bežali z rovničke do dediny, hodili tesne a pochodujú chceli vidieť skákať, žarkať. A môže si dnes skrákať. Na lúku postretli si polovníci, keď letela cestu. Bolo pre nich ľahkýchou kúškou vymočovať lúku na a ostatné z ňou ratá tou kúškou berú si ich teraz na Píška! Píška! Začali každý sa raz preráta. Slúžil som vám, už ste mi zradili. Kto vás chytil, nech vám teraz vládne. Uklonte sa.